Osobný prístav je jedna z brán do nášho mesta. Takže o prínose, ten prínos bude veľmi veľký, pretože práve tieto brány do mesta máme bohužiaľ v súčasnosti veľmi zanedbané. Boli tam také z našej strany také dve základné podmienky. Aby tá samotná hala, cez ktorú vlastne ľudia vystúpia z lode a vstúpia do nášho mesta, aby bola na pozemku mesta ako naozaj tá najverejnejšia časť tejto stavby a vlastne, aby tá hotelová funkcia ostala v tej samotnej budove. To bola jedna časť, jedna taká z podmienok. A druhá podmienka bola, že aby nebol vstup zo strany, z boku, ako bol v súčasnosti a je teda v súčasnosti ešte, do tohoto prístavu, do tejto budovy, ale aby vlastne ľudia z promenády priamo vstúpili do tejto haly, kde si môžu teda kúpiť lístky a aby sa vlastne cez tento komplex hotelovo-prístavný vlastne dalo promenádovať. A tu nám prišiel investor sám s veľmi atraktívnym návrhom pre mesto, že vlastne ešte on sám dobuduje, skvalitní celú promenádu od budovy až po Starý most, ktorý v súčasnosti ideme rekonštruovať. Takže mesto samozrejme veľmi víta túto iniciatívu a veľmi vysoko ju hodnotí. Je to taká spätná väzba na Viedeň, kde už nájdete v centre mesta na brehu Dunajského kanála vlastne nápis Vín Bratislava. Nie Vín Pressburg, ale Vín Bratislava. Vlastne slovenský názov nášho hlavného mesta, je to taká podaná ruka a je to v rámci projektu Twin City, je to v podstate najúspešnejší projekt tohoto Twin City linera a toto prístavisko má teraz veľmi výnimočnú polohu v centre Viedne. A my ako im dlžíme aj tým pasažierom, aj tej Viedni, tento privítací bod, alebo ten bod vstupu z lode alebo na loď, ktorá spája Bratislavu a Viedeň v rámci projektu Twin City. Tento rok, myslím, že to bolo v máji, bol vlastne prepravený milióny pasažier. Dunajská cesta, vôbec preprava po vode po Dunaji je nám veľmi dôležitá súčasnému vedeniu mesta a podporujeme akékoľvek projekty, tak sme veľmi radi, ak tento projekt definitívne dostane zelenú vo všetkých povoleniach, kde sa realizuje.